Nie vždy sa darí tak, ako by si človek predstavoval, a toto platí aj pri šoferovaní aut. Občas sa každému z nás stanú veci, na ktoré nie sme hrdí, ktorým nevieme zabrániť, alebo ktoré by mohli dopadnúť oveľa horšie, ale nakoniec sa nič vážne nestalo. Toto je jedna z takých vecí, kedy kamarát dostal šmik a nabúral Seicento, do ktorého som mu skladal motor. Keďže bol spokojný s tým, ako motor jazdí a celkovo tá karoséria je zachovaná, tak sa rozhodol, že to auto zachráni. Bude sa dať ale naozaj zachrániť. Neskončí to nakoniec celé v šrote? Poďme sa na to pozrieť. Začalo sa tým, že sa rozobral celý predok auta. Pokrivená bola kapota, oba blatníky, nárazník úplne chýbal, takže všetko bolo treba demontovať, vrátane svetiel, ktoré boli taktiež úplne rozbité. Predok máme celý odstrojený, sú tam také veci, napríklad tento držiak treba prihnúť, tuto, takisto druhá strana, je to tu vyhnuté, tu hore, z tohto uhla to je dobre vidieť. Pohynané je aj táto predná výstuha trošku, ale možno, že budeme vedieť napasovať blatníky a všetko ostatné bez toho, aby sme to nejak extra vyrovnávali. Tuto napríklad držiak na svetlo je tiež hnutý, ale celkovo to nevyzerá úplne zle. Pravdepodobne to budeme vedieť zachrániť bez toho, aby sa niečo rezalo, zváralo alebo niečo podobné na tejto prednej časti. Budeme musieť zistiť, že ako je toto veľmi nízko, či to treba nejak pridvihnúť hore alebo niečo, pretože chalan nejak nabúral, tak pravdepodobne trafil zvodidlo zrovna niekde sem, že to zatlačilo dole. Možno, že nakoniec zistíme, že keď dáme kapotu, takže to vôbec nebude sedieť, že to bude úplne zvesené dole, takže budeme to musieť dávať nahor, ale ideme si povyrovnávať tieto veci, čo sú tuto, potom si nahodíme blatníky skúšobne a zistíme, že ako to pasuje, nepasuje. Máme to vyrovnané, spodná časť tej prednej výstuhy je ešte zohnutá, ako harmonika trošku do seba, ale na funkčnosť by to nemalo vplývať. Ostatné je spravené, všetky vlastne, čo boli vykrivené držiaky na narazníky alebo rôzne pliešky, všetko je pohybané naspäť, držiaky na svetlá a tak ďalej. Podarilo sa mi asi narovnať aj zámok, uvidíme, ako tam bude pasovať nová kapota, pretože ten zámok bol úplne zarazený niekde v tejto úrovni, nakoľko tú kapotu vlastne potiahlo spolu so zámkom a vytrhlo to. Zámok som takisto musel trošičku naprávať, pretože celý ten mechanizmus, jak sa to vlastne zavrie a otvorí, tak sa to tam zasekávalo. Teraz to vyzerá, že už funguje bez problémov. Uvidíme, že aká bude vzdialenosť odtadeto po ten zámok, či to bude dobre, či nebude treba celú v podstate výstuhu ťahať viacej von. Čo sa týka blatníkov, tak tuto to nie je nikde zohnuté, čiže blatníky by mali bez problémov pasovať. Jediné, čo bolo zohnuté, boli vlastne tieto bočné držiačiky, tie sú napravené a tu je vlastne montážny bod na ten blatník do tohto bodu. Ale keď sa pozrieme na toto, tak toto je pekne rovné. Takisto, čo som pozeral výstuhy, hlavne nosníky teda, tak tie nie sú takisto zohnuté, čiže mali by sme byť OK. Máme blatníky rovnakej farby, takisto kapotu rovnakej farby, je trošku v horšom stave, čo sa týka laku, ale pri najhoršom sa to nalakuje celé. Takže ideme si to vyskúšať nahodiť, hlavne teraz blatníky, aby sme mali referenciu, že kde je vlastne predok a aby sme si potom podľa toho vedeli dopasovať, keď tak kapotu. Malo by to pasovať bez problémov. Teraz si ho potrebujem pridvihnúť sem na miesto. Chytím si ho jedným dvoma šroubmi, len aby nelietal hore-dole úplne. Zároveň si ho posuniem tak, aby sedel už aj s dverami cca aspoň zhruba. Tu nám pasuje do tohto uchytávacieho bodu, dokonca vyzerá, že ten šroub bude vychádzať presne tam, jak má. Ale čo je problém, tak tento šroub nesedí vôbec. Druhý šroub ešte sedí a tretí šroub nesedí. Pozrieme sa, že či sa to bude dať natiahnuť. Teoreticky možno áno a už aj na tom blatníku vidieť, že ten šroub bol už aj na tom predchádzajúcom aute takto. Lebo kľudne môže byť, že len ten blatník, vlastne táto časť, ak sa dával dole napríklad, takže to je natiahnuté a že to treba len jednoducho stlačiť a bude to tam pasovať. Tento druhý šroub si dáme na voľno. Teraz tento šroub tam skúsime napasovať. A teraz už len potom tým pádom toto dokrútiť. Vyzerá, že by to mohlo celkom aj sedieť.
Uvidíme voči kapote, jak sa to bude správať. Tu dole nám to takisto celkom pekne sedí. A teraz treba dopasovať tento spodok, tak aby to pekne voči dverám sedelo. Dáme si ešte tento horný šrob a uvidíme, čo tam potom povie. Máme to dokrútené a teraz je potrebné sledovať, že či dvere nešúchajú o blatník. Nie, všade je tam pekne fuga. A teraz ten blatník sedí, že perfektne. Úplne perfektne zarovno s dverami. Aj tá fuga je celkom dobrá. Takže tento blatník podľa mňa máme už aj na finál namontovaný. Presunieme sa na druhú stranu, kde nás vlastne čaká to isté. Ten blatník by mal pasovať úplne bez problémov, že nebude treba nič napravať, ani naťahovať, ani nič. Teraz, keď máme obidva blatníky nahodené a sedia, tak si môžeme ísť zobrať kapotu a vyskúšať ju tam dopasovať, čo to povie. Som zvedavý hlavne na ten zámok, že či to tam bude sedieť. Kapota je namontovaná, není zacvaknutá úplne na mieste, preto nejde zacvaknúť. Ale už teraz tu je vidieť, že tam je celkom v pohode medzera a tu je väčšia. To znamená, že ten blatník musí ísť dovnútra, ale keďže tu už bol ten blatník úplne na tom očku, tu je vidieť, že ten blatník už je čo najviac takto sem vnútri a že už viac nepôjde. To znamená, že tuto to nevieme spraviť. To znamená, že celá vlastne táto časť, tým, že aj tu je taká fuga, tam je menšia trošičku, ale je aj tu väčšia ako hore. To znamená, že celá táto časť je ako keby roztiahnutá. A to je z toho dôvodu, že toto má byť ako keby taký trošku oblúk a tým, že to je zatlačené, tak sa ako keby rozšíril ten predok. To znamená, že tu je zámok, ktorý ani nesedí. Tu je vidieť, že keď to aj zatlačím, tak je to skoro v tom zámku, ale chýba tomu kúsoček. Tak aj tento zámok nám naznačuje, že tá predná časť je posunutá dozadu. To znamená, že musíme tú prednú časť znova ako keby vyhnúť naspäť. A keďže to nie je žiadny showcar, ale potrebujeme len, aby to fungovalo, aby to vyzeralo zvonka OK, tak si to spravíme takým trošku ghetto štýlom. A to konkrétne klasický zdvihák. Ja som si ho pichol opatrne medzi prednú výstuhu. Tam som oprel o prevodovku a o blok motora, tak aby sa nič neprasklo, nepoškodilo žiadne káble alebo niečo, čo tam bolo. Bolo tam napríklad kábel k lambda sonde, to sa dalo pekne nabok, čiže tam je vlastne pevná časť. Motor drží na svojich len blokoch, takže ten sa opre a toto tým, že to je taký tenučký plech, tak to vytlačí vlastne von. Ešte, aby sa to viacej zavrelo, tak som tam dal takéto sťahovacie pásky, alebo sťahovačky, neviem, jak sa to volá, gurtne to nie sú úplne, lebo to sú len také pracky tam. A sťahuje to k sebe. Teoreticky teraz, toto keď dám takto nabok, tak mohli by sme vyskúšať zavrieť kapotu. Po pár hodinách kapota nakoniec sedela presne tak, ako má. A ja som sa mohol začať venovať druhému autu. Teraz si ale ideme zoservisovať toto, pretože tam treba poriešiť STKčku. A ako prvé začneme diskami, pretože tie sú moje. Dáme si tam obyčajné plecháče s nejakými normálnymi gumami a potom budeme riešiť zadné brzdy. To vôbec nebrzdí a keď to brzdí, tak to brzdí tak, že počuť, že tam vyslovene šúcha kov na kov vnútri. Jednu stranu kolies máme dole, dokonca tam boli predu ešte aj podložky, na ktoré som zabudol, ale potrebujeme si tam teraz dať plecháče. Tie, čo tu boli pôvodne, to už je nič, to už je veľmi zlý stav. Takže ideme si zobrať jedny z týchto kľúčov všetkých, čo tu máme. A ideme si zobrať z bledomodrého Seicenta plecháče, tak tam sú také veľmi pekné plecháče aj tuším s dobrými gumami, takže to si tam nahodíme potom na to čierne auto. V bledomodrom nakoniec nie sú tie disky, oni sú nahodené na aute. V aute sú nejaké celoročky alebo čo to je, takže dáme si tie na auto. A keďže som lenivý, tak si to aspoň preštartujeme a donesem si to ku garáži. Tak, alebo aj nie. Takže teraz mi nič iné nezostáva, len si ich tam ručne doniesť. Nevadí. Máme tu kolesa, nahodíme ich iba ale dopredu a vzadu sa ideme povenovať brzdám. Tie zadné brzdy vyzerajú jak nové. Vôbec nemajú zodraté obloženie. Takisto aj bubon vyzerá byť úplne OK. Ale keď to zaostrí, tak je tu vidieť, že na niektorom mieste ak bola keby hrdza v minulosti. Čiže to auto asi dlhšie stálo a preto to potom vydávalo také zvuky a úplne zle to brzdilo. Presne kvôli tomu, že tam bola hrdza v tomto bubne. Takže idem si toto vyčistiť, vyčistím si to aspoň, poskladá sa to naspäť a ideme si pozrieť druhú stranu, lebo vyzerá, že toto netreba riešiť vôbec. Podložil som si krabicu, aby to nebola zem celá od toho a ideme si to vystriekať. To isté platí aj pre bubon. Teraz je vidieť, že ten bubon je ozaj nový, lebo z vnútornej strany nie je skoro vôbec hrdzavý. Z vonkajšej strany je hrdzavý len kvôli tomu, že to dlhšie stálo vonku a nejazdilo sa na tom, čiže kvôli tomu aj tie brzdy nebrzdili poriadne, lebo boli zahrdzavené na jednom mieste.
Ďalej pokračujeme výfukom, keďže tuto v tomto zvare, alebo neviem čo to je proste, tak tade fučí, čiže musíme vymeniť celý výfuk. Dala sa vymeniť iba tá predná časť, ale nebudeme to riešiť, nakoľko sa tam bude pravdepodobne dávať športový výfuk. A ja tu už mám nachystaný celý nový výfuk od začiatku až po koniec v kuse. Ako prvé si potrebujem povoliť túto sponu, ktorá toto drží celé. Po asi pol hodine pilenia a uvoľňovania všetkých spojov týchto a silen blokov máme výfuk vonku. Tuto je úplne že diera, tady toto najviac fúčalo. Tu je ďalšia diera, zo spodu je ďalšia diera. Táto zadná časť vyzerá byť, že je OK, ale ešte dobre, že sa aj tá mení, pretože tam úplne počuť, ak tam hrkoce ten tlmič, že je úplne rozpadnutý na šalát. Takže ešte dobre, že sa objednal celý výfuk a nie len tá predná časť. Výfuk máme namontovaný, svetla všetky svietia, fungujú, disky sú nahodené, dofúkoval som gumy dokonca. To mi ešte strašne bije do očí, to tam idem zalepiť. Nech to pekne takto drží. A potom sa pôjdeme previesť a vyskúšať predné a zadné brzdy. V tomto momente som si uvedomil, že som to asi trošku nevymyslel. A teďkom co? Bolo teda treba spraviť na dvore trošičku menšiu reorganizáciu a posunúť auta tak, aby som vedel výjsť von a mohol si auto otestovať na ceste a vyskúšať poriadne aj brzdy. Brzdy máme otestované. Teraz nám už zostáva len vymeniť si olej a olejový filter. Čo sa motora týka, tak ten je úplne suchý, netečie tuto zo spodu nikde. Prevodovka takisto, akurát tu hore ten motor trošičku tečie po potoveko ventilov. To sa teraz nebude riešiť, to sa bude riešiť potom, keď sa bude motor už upravovať a nie je to ani nejaké závažné. Povolujem tento olejový filter. Miesto na kľúč, aby som ho tadeto prepchal, tam není. Robím to kliešťami, ale ani kliešťami to poriadne nechce ísť. A zase budem musieť spraviť to, že prepichnem filter, alebo sa úplne roztrhá, ako ho budem povolovať. Nakoniec sa mi to podarilo povoliť. Prosím vás, doťahujte tie filtre normálne, jak normálni ľudia. Má sa to len ručne dotiahnuť jemne na 3/4 otáčky, potom čo to chytí kontakt na to tesnenie. To tesnenie tam je práve na to, aby to tesnilo, to netesniť tým, že to dotiahnete na debila. Filter máme vymenený, takže ideme si tam dať olej. Potom si to naštartujeme. Budeme sledovať, či niekde netečie. A potom môžeme auto vybrať vonku. Takže toto sejčento máme vyriešené. Za chvíľu príde zase môj odvoz a donese mi tie dve sejčentá, čo som spomínal v minulom videu. A toto si zoberie, aby sa nám spravila STKčka, lebo ja už tu mám toho veľa a aktuálne na tomto netreba nič robiť, tým, že bude hotové a budú sa na ňom robiť až všetky úpravy. Takže potom sa dovezie naspäť, prípadne si pôjdem pre neho. Poďme sa teraz ale vrátiť naspäť k sejčentu, ktoré bolo nabúrané. Diely máme nachystané, takisto tu je nachystaný zabalený ešte nárazník, ten musím skontrolovať, dúfam, že tam nebude nejaká prasklina alebo poškodené niečo na ňom. Každopádne začneme svetlami a smerovkami, ktoré si sem nahodíme. Mali by tie svetla pasovať, smerovky som objednával klasické číre, takže poďme si to rozbaliť.
keď som nahadzoval druhú, tak bol problém s tým, že neblikala. Teraz už bliká aj táto a obidve vlastne tieto smerovky neblikali a takisto nebliká ani táto smerovka, tu je ešte daná dole. Všetky tieto autá, aj Seicento, aj Cinquecento majú problém s tým, že tieto smerovky, jak sú konektory, tak tam sú proste dva rozdielne konektory. Na smerovkách je nejaký len proste oceľový alebo aký, alebo mosadzný, a na kábloch sú medené konektory. A on to tam zreaguje, tie dva kovy nejako, spraví sa tam oxid aj na tej medi a na tom všetkom a oni tie smerovky prestanú svietiť, dokiaľ ich človek nepoužíva. Čiže keď auto dlhšie stojí, tak vôbec tie smerovky nefungujú, oni sa tam zaoxidujú a prestanú fungovať. No a nevedel som nikdy s tým vymysleť, že čo, vždycky som to nejak mechanicky škrapkal alebo niečo a dneska ma napadlo, že však vyskúšam to dať do takej kyseliny, čo mám na odhrdzovanie. Takže som si takto do tej iglíka dal kyselinu a ukážeme si, že ako to funguje. Teraz tu máme žiarovku, ktorá nesvieti, takže potrebujeme si rozpojiť najskôr konektor. Je to tam vidieť, že normálne to je zaoxidované aj z tejto strany, to má byť pekné medené. A takisto sú zaoxidované aj tieto kontakty. No a teraz celé, čo treba spraviť, je, že sa ten kontakt proste ponorí do tej kyseliny. Ja sa to tam chvíľu pomáčať. Tu hore je vidieť, jak to bublinkuje, že to reaguje pekne. My si chvíľu počkáme a potom si to zapojíme. Funguje to tak, ako to má. Musíme si ale teraz zapojiť nabíjačku, pretože tie smerovky už ledva idú a ideme sa povenovať veku ventilov. Veko ventilov bolo treba demontovať kvôli tomu, že spod neho slzil trošku olej. A aj keď sa motor staval a dávalo sa tam nové tesnenie, tak tieto auta majú s tým problém, pretože ten hliníkový kryt sa vykriví. Tým pádom na veľa autách to tesnenie držať nebude, dokiaľ sa tam nedá trošku silikónu, čo bolo treba spraviť aj v tomto prípade. Smerovky vyriešené, aj v bočných blatníkoch, filterbox vyriešený, vekoventilo vyriešené, takže zostáva nám už len nahodiť dopredu nárazník. Teraz sa v podstate ukáže, že ako to celé pasuje dokopy, že či to tam bude pasovať ten nárazník dobre alebo nie. Zatiaľ to nevyzerá najhoršie. Ja si ho tu hore prichytím. Predok by sme mali. Treba najskôr tieto boky uchytiť a potom uvidíme, že ako bude kapota sedieť v rámci tohto, či tam bude veľká fuga alebo nie a na základe toho sa rozhodneme, že čo ďalej s tým. Auto máme hotové, boli tam trošku menšie problémy s tým predkom. Celý ten predok by mal ísť ešte trošičku vyššie, ale za mňa to vyzerá dosť dobre. Posúďte sami. Ja sa strašne teším, že auto, ktoré som robil prvé na video, v podstate ktoré začalo celý môj YouTube kanál, že ešte stále žije a že robí radosť chalanom. Tým, že to je znížené, tak sa tam nahodia už len tie kolesa, čo som robil a si myslím, že to bude dobre vyzerať. Chalani si odniesli Seicento na východ, tam sa ešte trošičku potuní. Jedem budúci víkend na výlet, toho bude tiež video a toto je pozvánka. Máš Seicento, Cinquecento, 126 alebo 127 Fiata? Tak zober kamaráta, brata, sestru, frajerku a poď so mnou na zraz. Kedy to bude? 12. až 14.6. Bude sa to konať v Športcampe Orlik, čo je kúsok južne od Prahy. Môžeš sa tešiť na šprinty, orientačnú jazdu na čas, opekanie po večeroch a hlavne kopec nových ľudí. Ja odchádzam v piatok o 11. z Trnavy, čiže ak by si chceli so mnou, tak som ti nachystal do komentárov všetky detailné informácie. Ak máš ty takéto auto, alebo niekto z tvojich kamarátov, tak im to všetkým poposielaj, nech nás ide spolu čo najviac. Takže ak sa chceš pripojiť, tak mi napíš, buď na Instagram, na Messenger, na TikTok, na čokoľvek. Berieme aj staršie Fiaty, rôzne maličké, ako napríklad Uno, alebo Lancia Y, alebo niečo takéto. V ďalšom videu si ukážeme dokončenie Luigiho, pôjdeme s ním na STKčku, treba tam ešte dorobiť nejaké drobnosti okolo motora a
po roku konečne pôjdeme s ním na STKčku, pôjdeme sa previesť na dlhšie trasy a uvidíme, čo to spraví. Takže keď chceš vidieť, že ako to dopadlo, určite ma daj sledovať. A tým pádom dnešné video pomaličky končí. V ďalších videách sa môžete tešiť okrem projektu pretekárskych sečen, o ktorých sme si hovorili minule, aj na taký väčší projekt, čo sa týka tejto celej garáže, pretože si ju budeme trošičku prerábať. Takže obsahu bude až, čiže až tu budem stíhať, tak sa môžete tešiť na ďalšie videá. To by bolo dneska všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.